Ježiš Kristus povedal, že pred jeho návratom na zem budú znamenia na slnku, na mesiaci a na hviezdach. Slnko stmavne a mesiac nevydá svetlo. Židovská tradícia hovorí o tom, že zatmenie slnka počas Božích sviatkov je znamením toho, že na národy prichádza meč. Naproti tomu zatmenie mesiaca, nazývané aj červený mesiac, je znamením veľkých udalostí, ktoré prichádzajú na Izrael. Iné miesto Biblie hovorí v 20. verši 2. kapitoly knihy Skutkov o tom, že slnko sa zatmie a mesiac sa premení na krv predtým, než príde slávny deň Pánov. Otázka znie, aké udalosti sa dajú očakávať v súvislosti s prichádzajúcimi zatmeniami. Zaujímavý je aj fakt, že dôležité historické udalosti sa udiali pred alebo počas tetrád, nie po nich. Pred prvou tetrádou v minulom storočí sa Izraelci vrátili do svojej krajiny a založili si štát. Počas druhej tetrády po 1900 rokoch dobili späť Jeruzalem ako svoje hlavné mesto. Treťou Bibliou predpovedanou udalosťou, ktorá sa má naplniť pred Kristovým príchodom, je znovu vybudovanie chrámu. Pred 2600 rokmi o tom písal prorok Ezechiel a hovorí o tom aj 11. kapitola knihy Zjavenia. Stane sa to pri tretej tetráde? V Biblii je napísané, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov. Mnohí znalci Biblie veria, že 6 dní v týždni je symbolom 6000-ročnej histórie ľudstva a 7. deň, sabat, ukazuje na 1000-ročné Kristovo kráľovstvo, ktoré nastolí pri svojom návrate na zem. Súčasný židovský kalendár je iný než pôvodný lunárny, ktorý používali Židia v biblických časoch. Podľa pôvodného kalendára končí 6. tisícročie, to je rok 5999 v našom roku 2014. Božie určené časy z 23. kapitoly knihy Levitikus, ich naplnenie v minulosti a v budúcnosti. Hľa, baránok Boží, ktorý odníma hriechy sveta. Ján 1.29. Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude nikdy hladný. A kto verí vo mňa, nebude nikdy smedný. Ján 6.35. Ale teraz je Kristus vzkriesený z mŕtvych a stal sa prvotinou tých, ktorí usnuli. 1. Korinským 15.20. Keď prišiel deň letníc, boli všetci spolu na jednom mieste. Tu zrazu prišiel z neba zvuk akoby prudkého vetra a ukázali sa im akoby ohnivé jazyky a oni boli naplnení Duchom Svätým. Odrazu, okamžite, len čo zaznie hlas poslednej trúby, lebo zaznie trúba a mŕtvi budú vzkriesení neporušiteľní a my sa premeníme. 1. Korinským 15.52. Radujme sa, veselme sa, vzdávajme mu slávu, lebo prišla svadba Baránkova a jeho manželka sa pripravila. Zjavenie 19.7. A keď príde Syn človeka vo svojej sláve a všetci svätí anjeli s ním, vtedy sa posadí na trón svojej slávy. Matúš 25.31. Hospodin prisahal Dávidovi a vravel pravdu, od ktorej sa nevráti. Z plodu tvojho života posadím ti na tvoj trón. Bude spravovať národy železným prútom a sám bude tlačiť vinný lis rozhorčeného hnevu vševládneho Boha. Žalm 132.11 a Zjavenie 19.15. Božie predurčené časy sa naplnia čoskoro. Si pripravený na vytrhnutie?